Motýl rozhlasové hry. Áno. Zaho? Nie, tu je Nikoleta, jej sestra. Zabudla si doma telefón. Sestra? Zaha má sestru? Áno, má sestru. Mňa, Nikoletu. Mohli by ste mi vysvetliť... Proč zvedáte jej mobil? Prosím? Nic, promiňte, zavolám později. Zaha bude o chvíľu doma. No, v to doufám. Prepačte, ale nie ste trochu netaktní? Ja nerozumím, to slovo neznám. Promiňte, Není to pro mě lehký, Prosím vás, řekněte jí, že jsem volal. A kto jej volal? Jazid. Vy ste nejaký jej známy? No, řekněme, ona vám asi o mne neřekla, soudím. Čo mi o vás mala povedať? To teď není důležité. Viete, že to všetko znie veľmi zvláštne. Vím, ale ono je to všechno ještě zvláštnější. Já už musím, asi se dnes nesetkáme. Už bude večer, teď je tma brzy. Měli byste si rozsvítiť. Prosím? Nic, to byl vtip. Odkiaľ viete, že som si nezasvietila? Nevím, jenom jsem hádal. Odkiaľ voláte? Z mobilu. Stojíte vonku pred naším domom. Proč bych to dělal? Teraz som vás videla. Vy stojíte dolu za tým veľkým dubom. Nevím, co je dub. Kto ste? Čo od nás chcete? Držím v ruke svoj telefón a volám políciu. Prosím, nedělejte to. Pýtam sa vás, kto ste. Narátam do 3. Nepoviete mi to a volám políciu. Prosím, ne. Už jsem řekl, jsem Jazid. A? A to je vše. Čo od nás chcete? Od vás nic. Chtěl jsem jen mluvit s mojí... se Zahou. Z vaší? Z vaší co? Už volám políciu? S mojí sestrou Zahou. Mysleli ste s mojou sestrou Zahou. Já totiž před 5 minutama to byla jenom moje sestra. Pred 5 minútami, aj pred 10, aj celý môj život doteraz to bola len moja sestra. A nevidím dôvod, prečo by to malo byť inak. A prečo by som nejakému úplne cudziemu chlapovi mala veriť takú vec? Proč bych to já měl věřit vám? Pretože Zaha je moja sestra. A moje taky. Prečo by mi o vás nikdy nepovedala? A mě o vás? Ne, toto je celé zlé. Úplne, že zlé. Počkajte. Počkajte, idem dolu. Ja už musím ísť. Počkajte. Neodchádzajte, potrebujem vysvetlenie. Ja potrebujem veľa vysvetlení. Promiňte, ale ja už nemôžu čekať. Neutekajte. Prečo chcete ujsť? Musím sa hlásiť. Kde? Prečo hlásiť? Počkajte. Teraz nemôžete len tak odísť. Zrazu sa zjavíte, tvrdíte, že ste brat mojej sestry. Máte čudné meno. Hovoríte po česky. Nemôžete teraz zmiznúť. Musím. Mohl bych mít veľký problém. Stáli ste pri tom strome? Áno. Ale už nestojíte. Ne. Prečo ste tam stáli? Potrebujem pomoc. Ale o tom všem už moje sestra Zaha ví. Dievčatka moje krásne, rád vás tu všetky na našom modelovacom workshopíku vidím. Vaše krásne aury, to je fantastické. Vy doslova žiarite. Prečo sme tu? Prosila som ťa, aby sme sem už nechodili. Môžem Sestričky Zaha a Mika, prosím, vrhnite sa do svojho krásneho hlineného anielika. Napojte sa na spoločné vibrácie. Náš dámsky spirituálny klub je vám vďačný za každé pozitívne vlnenie. Áno, Uriel. Naše vlnenie je tak ambiciozne pozitívne. Musíš to predsa cítiť. Cítim, Zaška, cítim. Tento chlap je ako taká presladená donutka. Nechcela by som ho ani za kamaráta, ani za kamarátku. Nemáš rada sladké? To sa ma pýta moja sestra. Ja len, že si použila termín chlap, narobka. Pardon, Uriela.
Ešte, že máme ku všetkým typom chlapov jasne definované postoje. Ani nie tak postoje, ako odstupy. A čuduješ sa? Tak, šup, detičky. Trošku si k tomu zameditujeme, dobre? A ja sa pôjdem napojiť na vesmír, na terasku. Keď sa dostanete k podpásovým partiám, zavolajte ma. Chýba mi mama. Preto sa snažíš modelovať tvár nášho anielika do jej podoby. Máš ten pocit? Neprejde deň, aby som na mamu nemyslela. Prečo si vlastne nevzala tvojho otca? Vtedy, keď mohla. Bola som v tom čase ešte malá. Nechápala som, čo sa to deje, prečo sme raz v Prahe, raz v Bratislave. Čo vlastne presne robil? Ja neviem. Už sme sa o tom bavili 1000-krát. Môj otec bol nejaký významný iránsky diplomat. Ešte za šáha Páhlavího robil v Prahe na veľvyslanectve. Pamätám si, ako vždy hovoril, ja som Peršan, šádnej Iránec, ale Peršan. Viem len, že to bol krásny človek a mama ho milovala. Tak prečo si ho nevzala? Podľa mňa mal ešte nejakú inú ženu. Ako moslim s tým nemal problém, ale mama s tým asi problém mala. Myslíš, že si môjho otca zobrala potom z trucu? Dá sa to predpokladať. Ja len viem, že ten môj Peršan ju chodil prosiť, ospravedlňoval sa, vyhováral sa na náboženstvo. Cítil, že urobil chybu. Naša mama bola naozaj ako tento aniel. Blázniš? Tento androgynný zmetok? Mama bola stelesnená slovanská bohyňa krásy. Chápem, že sú veci, o ktorých mi nechceš rozprávať. Hovorím ti o všetkom. Nie. Ale to je v poriadku. Tento tajomný tón ti nesedí. Môj tajomný tón? A čo tvoje tajomné telefonáty? O čom to rozprávaš? O Jazídovi. Záška, čo to? Veď si tomu chlapčekovi odtrhla jeho maličký cikáči. Naopak, snažím sa mu ho prilepiť, ale ako si mu nechce držať. Ty si ale drsná, Záška. Nie, som len metaforická. Asi z neho urobíme napokon ženu. Aj tak je to obraz mužov celého dnešného sveta. Tomu nerozumiem, Záška. Nemajú tých svojich. Buď im odpadli, alebo vlastne ani nenarástli. Záška, pokoj. Tvoja aura razom stmavla, dievčatko. Čo sa deje? Robko, prosím, necháš nás o samote. Jasné, dievčatká, ale inak je ten váš anielik prekrásny. Robko. Áno, Nička, neboj. Ale som Uriel, dobré? Robo. Už idem. A ja už idem. Ostaneš tu a povieš mi o Jazídovi. Nemám ti čo povedať. Je to tvoj brat. Hovorila som s ním. Ako hovorila? Nemáš si doma zabúdať telefón. Tak ty dvíhaš môj telefón? Prečo si mi o ňom nepovedala? Nechaj ma. No tak prečo? Pretože ešte pred mesiacom som ani nevedela, že existuje. Nevedela som, že môj otec po Chomejnyho revolúcii musel ako predstaviteľ Páhlavího režimu emigrovať z Čiech. Najskôr do Francúzska a napokon skončil v Sýrii, kde si založil novú rodinu. Nevedela som, že mám brata a kto vie, koľko ďalších súrodencov, že sa chystajú odtiaľ ujsť a žiadať v Európe o azyl. Vieš si predstaviť, že sa jedného dňa objaví tu a zaklope na naše dvere? Ako nejaký fantom minulosti, potomok môjho otca? Muž vyznávajúci islám, môj brat, ktorý si zrazu môže uplatniť právo mužského príbuzného, vstúpiť mi do života a zničiť ho. Pokoj, Zá. Pokoj, ja len... Môžeš ma nechať dokončiť toho sprostého aniela? Asi pred hodinou som s Jazídom hovorila. No a? Na dvere nám síce ešte neklopal, ale stál pod našim oknom.
To fakt mi nezdvihneš? Zaha. Dúfam, že aspoň na správu mi odpovieš. Prečo mi nedvíhaš? Prečo sa pýtaš? Že prečo sa pýtam? Čo je to za blbosť? Potrebujem s tebou hovoriť o tvojom bratovi. Dohodli sme sa, že žiaden muž nevstúpi do nášho života. Už nie. Ale toto nie je len tak nejaký muž, je to tvoj brat. Je to cudzí človek, ktorý mi prišiel zničiť život. Ja sa z nej zblázním. Malé decko. Pritom je odo mňa 8 rokov staršia. Malé decko! Je to tvoj brat a potrebuje pomoc. Je to migrant, člen davu, ktorý prichádza obsadiť Európu, vnútiť jej svoje pravidlá a spraviť zo mňa otrokyňu. Ona sa fakt zbláznila. Jej preplo. Jej vážne preplo. Stojím s Jazídom pred dverami nášho bytu a čakám, kým nám otvoríš. Nie, sestrička moja, nezbláznila som sa. Ale obávam sa, že si sa zbláznila. Ak neodíde, neotvorím. Šibeti, nepustíš ma domov. Hovorím, že ak neodíde, neotvorím dvere. Nikto tu nie je. To bol vtip. Neverím ti. Tak sa pozri cez kukátko. Čo ak sa skrýva na schodoch? Zaha, prestaň. Otvor mi, lebo zavolám toho kulturistu z 3. nech vyvalí dvere. Na 3. býva ten navoňaný poisťovák. Kulturista je na 4. Že ty máš taký prehľad o každom chlapovi v našom dome. Nesmejem sa. Rovno sa obleč. Prečo? Anielika sme už dorobili. Nikam nejdem. Obleč sa, ideme von. Kam von? Ja nikam nejdem. Čo ak by sme ho stretli? Veď ho aj stretneme. Ty si sa zbláznila. Nie. Vybavila som návštevu v azylantskom tábore. Čože? No, kde sú ubytovaní tí, ktorých sem dočasne premiestnili z Rakúska. Tebe definitívne šibe. Ja mám ísť do azylového tábora. Veď ma tam zlinčujú. A čo ak si ma tam pomýlia s nejakou migrantkou? Čo ak ma tam zavrú? O čom to rozprávaš? To predsa nie je žiaden tábor obohnaný ostnatým drôtom. Je to normálna ubytovňa, kde sú prechodne ubytovaní aj oni. Aj tvoj brat. Nemôžem tam ísť. Nemôžem sa s ním stretnúť. Je tvojím bratom. No, presne tak, ako som ja tvojou sestrou. Nie, mýliš sa. Je to moslim a je to muž. A keďže je mojím bratom, má právo rozhodnúť o mojom živote. Ty o islame nič nevieš. Vieš, čo sa píše vo 4. súre Koránu? Že muži zaujímajú postavenie nad ženami preto, že Boh dal prednosť jedným pred druhými. A pretože muži dávajú svoj majetok ženám. Počkaj. A cnostné ženy musia byť pokorné a oddané a musia strážiť skryté to, čo Boh nariadil strážiť. Zaha. A tie, ktorých neposlušnosti sa obávate, varujte a nedajte im miesto na spanie a bite ich. Dosť! Ty predsa nie si moslimka. Vysvetlíš to môjmu bratovi, ktorý sa sem k nám určite prišiel nasťahovať? Ešte si ho ani nevidela. Ale hovorila som s ním. A toto ti povedal? Že sa sem chce nasťahovať a postarať sa o teba? Tak to nepovedal, ale... Povedal? Nie, ale viem, že sa to stane. Tak ako viem, že títo utečenci zničia Európu. Tak sa teda na nich pozrieme. Vezmeme bakule a ubránime sa. No, sme silné, zrelé ženy. Nie si vtipná. Fakt nie. No, obleč sa, ideme do tábora. Ty vieš tak dobre po arabsky? Tak trochu som si občerstvila spomienky z detstva. Tá žena vyzerala vyslovene šťastná, že s ňou niekto hovorí po arabsky. Tu s nimi nikto ich rečov nehovorí. Volá sa Hadia a vedie tu aspoň hodinu denne škôlku. Nie sú tie deti na to už veľké? Presunuli ich sem z tábora z Rakúska.
A oni čakali, že to tu bude podobné ako tam. Ale sú zhrození. Nikto tu o nich poriadne nezakopne. Má ich na starosti nejaká súkromná firma poverená štátom, ale nič neriešia. Akože neriešia? Napríklad im slúbili nejakých pedagógov pre decká, aby mali aspoň nejaké vyučovanie. Tak, ako keď boli v tábore v Rakúsku. A? Vraj to celé skončilo pri tom, že hodinu denne robí nejaké výtvarné dielne práve Hadia. Inak by tie decká vlastne nemali celý deň absolútne čo robiť. Predstavovala som si to nejak inak. Ja som ti to hovorila. Ideme preč? Teraz už nie. Už počkáme. Vy, čo to robíte? Kto ste? Máme dohodnutú návštevu. Vy ste z médií? Nie, moja sestra. Mám tu brata. Moja sestra tu má brata. Ale veď vy ste Slovenka, nie? To je dlhý príbeh. Ako sa volá váš brat? Jazid. Jazid? Máme tu len jedného Jazida a to je pekný. By som použila sprosté slovo, ale... Takže Jazid. Taký, čo hovorí po česky? Áno, to je on. Ten nám to tu všetko bojkotuje. Každému sťažovateľovi robí hovorcu, advokáta, keďže vie po česky. Furt s niečím nie sú spokojní. Ja už fakt nechápem, čo chcú. Pokiaľ viem, chceli len to, čo mali v Rakúsku. Napríklad nejakého učiteľa pre ich deti. Mali to prisľúbené. A jasné. Takže vy ste z tých dobrovoľných aktivistiek, čo nám sem prišli podrývať morálku a kritizovať našu ťažkú prácu pre každú blbosť. Už mi je to jasné. Som tu dnes prvý deň a som šokovaná, v akých podmienkach tu tí ľudia žijú. V akých podmienkach? A čo sem prišli na dovolenku? Prosím vás, opustite toto miesto. Prišla som za svojím bratom. Nie, prišli ste sem sliediť a udávať nás médiám a aktivistom. Myslím, že tu nemáme čo robiť. Prečo nedávate deckám ovocie? Prosím? Poďme za. Na čo ste im tu natlačili do rúk letáky o kurzoch kultúrnej integrácie, o postavení žien v európskej spoločnosti, o kurzoch varenia alebo telesnej výchovy, keď sa dodnes žiaden z nich neuskutočnil? Slečna, vy ste nejaká informovaná. A najlepšie to povedal náš minister vnútra. Toto nie je hotel Sheraton Arabella, ale humanitárne zariadenie. Bodka. Len kto je vlastne humánny? Zriadenci si vraj preberajú dodávky oblečenia, ktoré sa strácajú, nikto nevie kam. To je nehoraznosť. Toto vám povedal Jazid? Zaha. Ordinačné hodiny, v ktorých tu má byť vami zabezpečený lekár, žiaden doktor nedodržuje. Mali by ste si vypočuť aj našu stranu. A o čom chcete hovoriť? Z tých 30 detí, čo pred chvíľou skončili jediné aktivity, čo tu majú. Ktoré s nimi mimochodom robí Hadia, jedna z nich, nikto z kompetentných a na to určených našich ľudí. Z tých detí bola už len na pohľad určite viac než polovica chorá. Asi nie preto, že je o nich tak skvelo postarané. Žiadam vás, aby ste opustili toto miesto, inak zavolám políciu. Človek sa tu ide roztrhať, aby pomohol tejto necivilizovanej skupine ekonomických migrantov prežiť. A výsledok je, že tu nejaký český hovoriaci, tiež ekonomický migrant, čo chce len zneužiť náš sociálny systém, organizuje petičné akcie, aby očiernil tých jediných, čo sa naozaj starajú. A vy ste tú petíciu čítali? A na čo? Určite je to len znôžka útokov a bedákania a zloby. A vraj sú to vzdelaní ľudia. Je to prosba, ktorá sa týka len ich detí. Aby mali čo jesť, aby boli dobre oblečené, keď je zima, aby boli liečené, keď sú choré. Nič viac. Utekajú! Okamžite odtiaľ to zmiznite. Určite ich vedie ten váš brat, či čo to je. Mesto je plné policajtov. Vraj ich už všetkých pochytali a odviezli späť do tábora. Zaha, pokoj. Ja mám naozaj strach. Myslím, že z neho nemusíš mať strach. Zorganizoval vzbúru, útek, naháňajú ho policajti. Blbosť. Je tu. Ako? Je tu. U nás doma. Čo? Sedí v kuchyni. Volám policiu. Je tu aj so svojou ženou. Hadiou. Rozprávala si sa s ňou. V tábore. No. A je tu s nimi ešte niekto. Musíme zavolať políciu. Je tu aj ich dcéra. Poď. Zoznámim ťa.
Toto je Jazid. Hadia s dcerkou spí vedle. Hadiu už znáš. Ďakujeme, strašne moc ďakujeme. Vieš, ako sa volá ich dcérka? Zaha. Po tobie. Ty o mne vieš tak dávno? Áno, otec o tobie vypraviel. I o vaši mamne. Jako o nejakých andelech pro jeho život. A čo bude teraz? Hľadá ťa polícia. Aj jen co se Zaha s Hadiou přeberou, pôjdeme späť do tábora. Ale prečo ste ušli? Prečo si organizoval tú vzburu? A nejaká vzbúra. Média to nafúkli. Malá Zaha mala vysokú horúčku. Potrebovala len lekárskú pomoc. Zobrala som ich k Milanovi a ten ju vyšetril a dali jej lieky. V poslední chvíli byla to zápal, angína, ale všichni sme už slabí a vyčerpaní. Takže si neprišiel sem, aby si u nás zostal. Promiň, že to řeknu, ale ne. Tady určite ne. No ale zas také hrozné to u nás doma nie je. Ale ne, pro Boha, tak som to nemyslel. Ja viem presne, o čom hovoríš. My so Zahou tiež roky snívame o živote vo Švédsku. My ideme do Francie, do Paříže. Žije tam mama. Zůstala tam, když se táta se mnou odjel do Sýrie. Vlastne si na ní vôbec nepamatujú. To my na tú našu áno. No, to máte šťastie. My s Hadiou žijeme jen pro Zahu. A proto sme museli utecť. A aké je to tam u vás? No, vieš mi, že je to poslední, o čem by si chcela něco slyšet. A nebudeš si nárokovať, teda, myslím, môj osobný život? Ne, to je všechno inak. Ja chci jen učiť a žiť s rodinou. Učiť? Jsem učitel dějepisu. A rád bych v Evropě učil, že naše víra a tradice jsou něco zcela jiného, než se tu u vás prezentuje. Ale je zcela normální, že z toho všeho máte strach. Jako má člověk strach ze všeho, o čem ve skutečnosti neví vůbec nic. Protože ti sfanatizovaní blázni nechtějí, aby jsme si rozuměli. Chtějí přesný opak, chtějí strach a válku. Hned jsem tady. A čo teda bude teraz? Ja neviem. Mám taký čudný pocit. Spravíme si výlet do Paríža. To musí začať inak. No dobre, tak začneme tým, že si konečne nájdeme vhodných chlapov. Teraz už môžeš. To by si ma ale musela prestať vodiť do tých... Děkujeme vám za přízeň a podporu. Pro více exkluzivního audio obsahu a seznam všech rozhlasových her sledujte naši partnerskou stránku na Facebooku Motýl rozhlasové hry.